Takže čaute ľudia, toto je moje prvé videjko a vlastne aj na mojom novom channeli, ktorý som si dneska založil, a chcel by som vás oboznámiť, že čo hrávam, že budem hrávať a teda, aby sme si mohli ukázať. Takže vlastne toto je taká informačka. Budeme hrávať cez Steam hry, napríklad Ace of Space. Čo tu máme ešte také? Counter-Strike Global Offensive. Ešte mám na Steame viac hier, len teraz mi ho, aj keď, dobre, zapnem ho. No, budeme hrávať proste modovaný Minecraft, obyčajný, cez internet hry. A dúfam, že budú sa vám videjka páčiť, že všetko bude dobré a tak, no, tak počkáme, kým sa to zapne. OK, je to zapaté. Tu si môžeme pozrieť, aké máme hry. Tu si to ukážeme. Takže Ace of Space, nejaký Bad Rats, Borderland, Infinity Survival Stories, Infestation, sorry. Toto hrávam, Left 4 Dead, toto nehrávam, Mafia, Magička, Team Fortress, Terraria. Vlastne toto sú hry, ktoré mám, ktoré budem hrávať. A ešte som vám chcel ukázať môj SF game. Chcel by som vás poprosiť, že keď tam niekto hrá, či by nechceli ísť do nášho cechu. A proste tešil by som sa, kebyže sa tam pripojí aspoň takí 2-3, možno aj viacerí. Hneď vám to ukážem. Nie som nejaký veľký hráč tohto, akože hubičky som si zvykol kupovať, ale na tomto som si ešte nekupoval, lebo teraz som začal iba hrať pred nejakými 5 dňami. No, takže ukážeme si to. Dobre, lídková splnená, pošta, či ma porazili, lebo nie som dobrý. Hovorím, jeden, no vlastne dvaja. A henten. Si pozrieme. 21. Gratulujem na 17. Zabije ma na dve rany. Nevadí, vymažem. A ukážeme si cech. Prepáčte mi, že to takto laguje, ale neviem prečo. My sme išli súboj. Vlastne toto som ja. Vyhral sme. Tých som zabil. A vidíte, toto je náš cech vlastne. Sú tu zatiaľ iba 4. Títo nie sú moc aktívni. A ja s bratrancom to hrávam najviac. No je naše hlasy, pozícia. Dobre, to by bolo asi všetko z toho videjka. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Tak dajte like, ak nie, tak dislike. Takže čaute.